Trpíte bolesťou v oblasti medzi konečníkom a mieškom, častým močením, hnačkou alebo zápchou. Zhoršuje sa váš vzťah s partnerom kvôli problémom s prostatou. Vyskúšali ste niekoľko liečebných postupov a nič nezabralo. Potom vám poviem jedno, pomôžem vám. Dobrý deň, volám sa Daniel, som urológ. Každý deň prijímam pacientov s rovnakými problémami, viem, čím trpíte. Zostaňte so mnou až do konca videa, poviem vám všetko o prostasene a mám pre vás dva veľmi dôležité upozornenia, aby ste neohrozili svoje zdravie a neprišli o svoje peniaze. Prvá vec, ktorú by ste mali vedieť o prostasen je, že sa predávajú len na oficiálnej webovej stránke. Aby som vám pomohol, nechal som odkaz na oficiálnu stránku v popise tohto videa, aby ste nestrácali peniaze nákupom na falošných stránkach a nepoškodili svoje zdravie. Takže vás možno zaujíma, čo je Prostasen E a naozaj to funguje. A odpoveď je áno. Počas prvých 7 dní sa účinné látky Prostasen E dostanú do prostaty a začnú regeneračné procesy. Aktivuje sa čistiaca schopnosť žľazy a odstraňujú sa baktérie. V druhom týždni je viditeľné, že močová trubica je úplne voľná a pacient nepociťuje žiadnu bolesť pri močení. Stav prostaty je oveľa lepší. Telo obnoví očistné procesy a väčšina baktérií je z tela vylúčená. Účinné látky v prostasene úplne zmenšujú veľkosť zapálenej oblasti a odstraňujú všetky baktérie. Obnovujú tiež prirodzenú schopnosť tela udržiavať rovnováhu prostaty. Okrem toho pomáhajú normalizovať erekciu, pretože v žľaze sa môže bezpečne tvoriť tekutina a podieľať sa na reprodukčnej funkcii. Pretože ide o jeden z najpredávanejších produktov, Prostasen používajú tisíce ľudí na celom svete a nikto sa nesťažoval na vedľajšie účinky. Ak trpíte bolesťou v oblasti medzi konečníkom a mieškom, častým močením, hnačkou alebo zápchou, nezáujmom o sex, ťažkosťami a bolesťou pri močení alebo ejakulácii, slabou erekciou, krvou v moči a semene alebo bolesťou a nepríjemnými pocitmi v penise alebo semeníkoch. Riešenie je jednoduché, stačí užívať jednu kapsulu 3x denne pred jedlom. A čoskoro sa obnoví činnosť prostaty, normalizuje sa močenie, odstránia sa bolesti brucha, zvýši sa libido, odstráni sa erektilná dysfunkcia, zlepší sa spermatogenéza a plodnosť a vy budete mať konečne takú kvalitu života, po akej ste túžili. Buďte však veľmi opatrní, všetky tieto výhody môže poskytnúť len originálny Prostasen. Vysoký dopyt po tomto výrobku viedol k vzniku mnohých falzifikátov, ale originálny Prostasen sa predáva len na svojej oficiálnej webovej stránke. Falošné výrobky nielenže nefungujú a spôsobujú, že strácate peniaze, ale tiež môžu ohroziť vaše zdravie. Aby som vám pomohol, vložil som odkaz na oficiálnu webovú stránku do popisu tohto videa, čím si môžete byť istí, že dostanete originálny produkt kliknutím na odkaz v popise budete presmerovaní na oficiálnu webovú stránku a môžete si objednať. Pozor, pretože číslo sa môže zobraziť ako neznáme. Ak naň neodpoviete, vaša objednávka nebude spracovaná. Preto na to prosím berte ohľad a keď vám zazvoní telefón, zdvihnite ho. Vaša objednávka vám bude doručená domov v priebehu niekoľkých dní a za výrobok budete musieť zaplatiť až pri jeho prevzatí doma. Ak si stále nie ste istí, či si ho kúpiť alebo nie, Prostasen ponúka 30-dňovú záruku vrátenia peňazí. Ak sa vám výrobok z akéhokoľvek dôvodu nepáči, môžete sa obrátiť na technickú podporu a získať späť plnú sumu. Ale ponáhľajte sa, tisíce ľudí na celom svete objavujú úžasné účinky Prostasen a objednávajú si až 3 jednotky naraz, aby sa zachovala kvalita výrobku. Ročne sa vyrobí len 2000 kusov Prostasen, to znamená, že vám môže dôjsť ten váš, preto sa ponáhľajte a kúpte si ho skôr, ako sa vyčerpá. Nezabudnite, že tento výrobok sa predáva len na oficiálnej webovej stránke a odkaz na oficiálnu webovú stránku je v popise tohto videa. Dúfam, že vám toto video pomohlo, nech ste s Bohom, čoskoro sa uvidíme.